V tomto roku sme absolvovali jednu veľkú prestavbu v auguste a septembri, kde sme rozširovali potravný úsek a rozšírili mnohé segmenty, ktoré nám chýbali v metre, ako je pekáreň, ukážka maloobchodnej predajne, pridali sme na chladiacom zariadení, to znamená, že sme rozšírili prezentáciu mliečnych a mäsových výrobkov a takisto mrazeného sortimentu. Naša ponuka je určená zákazníkom z radou profesionálov, a to zo segmentu horeka, to znamená hotelieri, reštaurátori, cateringy, potom je to nezávislý maloobchod a stredné a veľké firmy. Medzi nezávislými maloobchodníkmi je veľmi obľúbená maloobchodná akadémia, kde našich zákazníkov učíme, ako byť úspešní, ako postaviť úspešnú predajňu, ako pracovať s personálom, ako pracovať so zákazníkmi. Služba Drive-in je úplne najnovšia služba pre zákazníkov z mesta Trenčín a veľmi blízkeho okolia. Celá služba funguje na princípe zákazník si objedná tovar u nás v Žiline, my ho zavezieme na náš sklad v Trenčíne a zákazník si to do 24 hodín môže kúpiť v Trenčíne, takže šetríme jeho čas a peniaze. Kvalita potravín a čerstvosť je samozrejme vysoká priorita metra. Máme za x rokov vypracovaný veľmi podrobný systém HACCP, kde sledujeme nezávadnosť potravín a ich čerstvosť. Sme významný partner Slovenskej potravinovej banky, pravidelne prispievame práve ľuďom v núzi a takisto sa podieláme na dianí v regióne, to znamená, že sme partnermi nadácie Náruč, potom domova Áno pre život v Rajci a nemalou čiastkou sme prispeli aj na nadáciu Spoločne pre región.